Pozdravujem vás zase, priatelia. Zase sa k vám prihováram, ale dnes nebudem nikoho chváliť, skôr som nahnevaný, pretože som sa dočítal, že ochranári z organizácie Humanný pokrok robia podpisovú akciu na zákaz predaja živých kaprov. Dokonca to došlo k takému extrému, že žilinská samospráva sa rozhodla zakázať predaj živých kaprov. Dokonca aj niektoré obchodné reťazce povedali, že nebudú predávať živé kapry. Ako potravinár, ale aj ako človek so zdravým rozumom viem, že živý a čerstvý kapor je to najlepšie, čo môže byť. Každý histaminik, ale nielen histaminik, vie, že čím dlhšie sa potravina skladuje a čím dlhšie sa uchováva, tak tým sa znižujú jej kvalitatívne vlastnosti. Preto tento zákaz nemá ani hlavu, ani petu. Dokonca sa oháňajú tým, že kapre pri porážke zažívajú stres a pri prenose. No ako sú si títo ochranári istí, že mrazené alebo chladené kapre nezažívali stres pred tou porážkou? Tieto nezmysly musíme zastaviť. Chcem apelovať na všetky samosprávy, ale aj obchodné reťazce, aby neprepadali takéto hystérii a nerobili takéto zbytočné kroky. Ja osobne ryby nemám rád, ale len na základe tohoto zákazu si tú rybu na Vianoce kúpim aj ja.